Čierny Váh číslo 2 je jeden z rybárskych revírov, ktoré sú v užívaní Lesov Slovenskej republiky, štátny podnik. Je to v súčasnosti najväčší rybársky revír pstruhového charakteru. Nachádzajú sa tu tieto druhy rýb, ako je jalec hlavatý, ostrýž zelenkavý, lipen tymiánový, pstruh potočný a pstruh dúhový. Myšlienka, akým spôsobom sa dostali ryby do hornej prečerpávacej nádrže, nie je k dnešnému dňu jasne zodpovedaná. Náš predpoklad je taký, že ikry rozdeľujeme na dve také základné skupiny, na ikry lepivé a ikry nelepivé. Tie ikry lepivé sa môžu dostať do hornej nádrže prostredníctvom vodného vtáctva a tie ikry nelepivé predpokladáme, že sa dostali cez potrubie nasávaním na hornú nádrž. Záchrana rýb prebiehala výlovom cez elektrický agregát na hornej prečerpávacej nádrži. Následne sa ryby vo vaničkách prenášali do rybárskeho revíru Čierny Váh číslo 1 a ostrýž zelenkavý bol prenesený do Liptovskej Mary. Celkovo sa nám podarilo vyloviť 190 kg ostrýža zelenkavého, čo predstavuje početne okolo 1500 rýb a 21 kusov pstruha potočného, pričom najväčší pstruh potočný mal mieru 73 cm, čo je v našich podmienkach Slovenskej republiky pre pstruhové pásma unikátna miera, ktorá sa vidí len ako trofejná ryba málo kde na Slovensku. Čím sa živia ryby na hornej prečerpávacej nádrži, je pre nás nie celkom záhadou. Vieme, čo môžu žrať. Máme tam slimáky, máme tam rôzne iné mekýše, potom je tam hmyz, ktorý tam napadá. Najväčšou a najdôležitejšou zložkou potravy je samotná živočíšna potrava. Pstruhy potočné dorastli do trofejných veľkostí za 6 rokov. Na to, aby do takých trofejných veľkostí mohli narásť, potrebovali mať hlavne mäsitú potravu. Takže hlavnou mäsitou potravou pre pstruha potočného sa stal práve ostrýž zelenkavý. Vďaka výbornej ľudskej spolupráci, ktorá sa pretavila aj do spolupráce dvoch firiem, Slovenských elektrární a Lesov Slovenskej republiky, sme sa dozvedeli o tom, že sa opätovne ide spúšťať horná prečerpávacia nádrž. Cieľom obidvoch organizácií je zachovať ryby v dobrom stave a zachrániť ich pred tým, aby sa udusili pri vypustení nádrže.